Skúsim si niečo nelepšie na oči. Ahoj. Išiel som k vám, vylepším vám to dvoj. Aha, tak túto ti už asi nevylepšíme, ale viem ti pomôcť tým, že ti predlžím životnosť tvojich súčiastok. Tak sa poďme na to pozrieť, ukážeš mi? Super, tak sa poďme do toho pustiť. Tak teraz si napojím prístroj na autičko. Napojím ho na baterku, odmontujeme kúsok vzduchový filter, aby sme to vlastne rovno napojili na sanie, aby to malo ešte väčší efekt. A potom autičko pri zvýšených otáčkach, nech si už žije vlastným životom aj s vodíkovou dekarbonizáciou. Tak, ja sa pomerám do školy, tak musím ti dať kľúče. Dobre. Tak, čau. Volám ti potom. Čau, ďakujem ti. Ahoj Sebino, tvoje žihadlo je hotové, môžeš si prísť. Jasné, ahoj. Čauko. Ahoj. Autičko máš hotové? Všetko je perfektné. Prajem ti veľa, veľa víťazstiev. A nech si spokojný. Drž sa. Ešte raz ahoj. Čau. Dneska sme boli v DPF Pro, ktorý nám robili dekarbo a... Užil som si to, bol som tam, dneska som mal super deň, takže bolo to dobré. Tešíme sa na novú sezónu 2022 a ďakujeme DPF Pro za to, že nám urobili dekarbo a tešíme sa na ďalších sponzorov. Čaute.